Modlitba k svätému Michalovi Archanielovi. Stíš sa na chvíľu. Nech tvoje srdce nájde tichý prístav uprostred hluku dňa. Dovoľ svojmu dychu, aby sa upokojil, a svojej mysli, aby odložila všetky starosti, ktoré ťa ťažia. Ak vo svojom vnútri cítiš tlak, nepokoj, únavu alebo bojuješ s pokušením, ktoré ti kradne radosť, pamätaj, nie si v tom sám. Teraz sa obráť na Boha a zver mu svoju ochranu. A s dôverou sa obráť na svätého Michala Archaniela ako mocného Božieho služobníka, ktorému Pán zveril úlohu obrany v duchovnom boji. Kto je Michal Archaniel? Jeho meno nie je obyčajné, je to víťazný pokrik. Kto je ako Boh? Keď sa v nebi strhol boj a pýcha sa postavila proti Stvoriteľovi, bol to práve Michal, kto viedol verných anielov k víťazstvu. A práve preto je pre nás znamením, že zlo nemá posledné slovo a že sila tkvie vo vernosti. Vypočuj si teraz túto silnú modlitbu k svätému Michalovi Archanielovi a príjmi mocný prúd svetla a Božej ochrany. Svätý Michal Archaniel, ochranca Božích detí, ty, ktorý stojíš pred Božou tvárou a verne strážiš jeho slávu, prosím, bráň ma v boji. Uznávam tvoju úlohu nebeského bojovníka proti silám zla. Buď mojím štítom v bojoch, ktoré sa ťažko pozorujú, lebo prebiehajú v mojom vnútri. Chráň moju myseľ pred myšlienkami, ktoré mi berú nádej a chuť kráčať vpred. Chráň moje srdce pred horkosťou, hnevom a strachom, ktorý ma paralyzuje. Dodaj mi odvahu postaviť sa za to, čo je správne, aj keď je jednoduchšie mlčať. Svätý Michal Archaniel, ochranca pred silami temna, Božou mocou zažeň do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duší potulujú po svete. Prosím, presekni Božím mečom všetky reťaze, ktoré ma držia v zajatí. Rozbi všetko, čo mi bráni kráčať v slobode Božieho dieťaťa. A ako štít ma zahaľ svojimi krídlami a veď preč od nebezpečenstiev. Amen.